14 európskych krajín, 9000 km po súši a 4000 po mori. Takáto bola cesta Trnavčanov Maroša a Jaroslava s konečnou zastávkou na Tenerife. No, páčilo sa mi veľmi, je to veľmi príjemný pocit, keď v zime vycestuješ niekam za teplom, takže čo môže byť viac, než keď máš cez deň 27 stupňov a večer 20 a sedíš pri aute a proste je to zážitok. Ja vám poviem len toľko, ja som sa rozhodol, že tam idem žiť. To asi hovorí za všetko. Oproti minulým výletom vymenili veľkú dodávku za menšie osobné auto. Zážitok im to však nepokazilo. Domov si priniesli množstvo spomienok nielen zo samotného Tenerife, ale aj z cesty tam či späť. Pre mňa najväčší zážitok bolo spanie v nafukovacom člne na pláži pod palmou. To bolo úplne top, ale určite by som vyzvihol aj karneval, ktorý sme sa tam zúčastnili. A samotná cesta, dajme tomu tou loďou, tým trajektom, keď sme išli na to Tenerife, kedy sme mali určité problémy, kedy sme museli dávať dole strešný bok zo strechy, aby nás vôbec do tej lode pustili. A následne, keď sme vchádzali na tú loď, už na poslednú chvíľu, tak sme v podstate ani nevedeli, do ktorej lode vchádzame. Takže bolo to také všetko také komplikovanejšie, ale dobre to dopadlo a sme tu. Počas 2 mesiacov zažili aj nepríjemné skúsenosti ako krádež oblečenia či ťažkosti pri vstupe na trajekt. Aj napriek tomu sa obaja zhodli na tom, že Tenerife ponúka veľa možností pre cestovateľov, akými sú oni. Tenerife je úžasné v tom, že je to taký raj pre kemperov, že proste parkuješ tam na parkoviskách zadarmo. Sú tam obrovské záchytné parkoviská pre karavány, kde neplatíš. Často sú tam na tých parkoviskách záchody, sprchy, vieš tam nájsť také miesta, ktoré sú úplne perfektné. Je tam obrovská tolerancia práve na takýto štýl života. Jakože je tam dosť pre Slovákov dosť dostupné, ako by som povedal, dostupný život, ešte dostupnejší ako na Slovensku. Počas výletu prešli Rakúsko, Slovinsko, Taliansko, Španielsko, Gibraltar, Portugalsko, Andoru, Francúzsko, Švajčiarsko či Nemecko. Veľkú zásluhu na to majú aj ich partneri či rodina, ktorá ich neustále podporuje. Najväčším prekvapením je cena ich dobrodružstva, ktorá bola niečo vyše 4000 eur. Najbližšie sa Maroš s Jarom plánujú vybrať smerom na východ. Dominik Palonder, Mestská televízia Trnava.